Zdravím vás, volám sa Jan Ratulovský, už viac ako 10 rokov pomáham klientom kupovať a predávať nehnuteľnosti. Dnes som si opäť pre vás pripravil informácie o tom, čo sa udialo za posledné obdobie na realitnom trhu. Informácie ako každý mesiac čerpáme z realitného barometra, ktorý zverejňuje Realitná únia Slovenskej republiky. No a keďže teraz po uvoľnení opatrení v súvislosti s koronavírusom došlo naozaj k takému rýchlemu nárastu dopytu a my ako realitáci, to, čo sme nestíhali, tak teraz musíme dobiehať, tak dnes to bude len tak v krátkosti, stručne, pretože naozaj tej práce teraz nám pribudlo. Čiže realitný trh ožíva, ako vidíte, podľa informácií z realitného barometra, tak oproti aprílu, kde priemerná cena nehnuteľnosti za metr štvorcový sa hýbala na úrovni 1907 eur za metr štvorcový, tak teraz tá cena trošku stúpla. Je to 1931 eur za metr štvorcový globále. Keď sme si pozreli štatistiky samostatne jednotlivých regiónov, tak tu si môžete pozrieť, že všetky, všetky regióny rástli s výnimkou Bratislavy, kde by som povedal, že bola taká stagnácia a možno hlavne v segmente tých luxusných, drahších a veľkých nehnuteľností sa realizovali niektoré ponuky s výraznejšími zľavami. Ale čo sa týka ostatného segmentu realitného trhu, tak zaznamenal nárast. Čiže žilina určite rastla, niektoré segmenty, teda menšie byty, aj dosť výrazne. No a žiadne nejaké špeciálne prekvapenie na realitnom trhu sa zatiaľ neudiali, tak stalo sa presne to, čo sme čakali, že teda trh malinko stagnoval a teraz sa pomaličky vracia do normálnych kolají. Uvidíme, čo prinesú najbližšie mesiace. A budeme sa snažiť priniesť aj nejaké rozhovory s kolegami, možno že aj z nejakých konkurenčných realitiek, alebo teda s kolegami od nás zriešime bývanie, aby ste trošku videli aj do toho, že čo si oni myslia o realitnom trhu a aké majú oni z toho celkovo pocity, ale zatiaľ teda žiadne prekvapenia, mierny rast, prípadne stagnácia a zatiaľ, zatiaľ sa všetko drží. Banky trošku priškrtili uverovanie, ale stále klienti, ktorí majú v pohode prácu a nie sú v, niektorý, v, niektorom z ohrozených sektorov, tak úver dostanú a nám sa za posledné obdobie podarilo zarezervovať zo pár nehnuteľností a celkom, celkom dobre teda fungoval, fungoval predaj aj napriek tomu, že predchádzalo, predchádzalo tomuto krízové obdobie. Takže toľko na teraz, len naozaj v rýchlosti z realitného trhu. No a budem rád, ak budete odoberať tento realitný kanál kde sa dozviete aj mnohé iné informácie. Posledne sme robili zo pár videí o tom, ako si môžete pozrieť z vlastníctva, ako ušetriť na koľkoch, ako využívať aplikáciu mapka.sk. Všetky tieto zaujímavé informácie nájdete na našom realitnom kanáli. Takže budeme vďační za odber. Zatiaľ všetko dobré a majte sa pekne.